98% ľudí ma neodoberá, prosím, stlačte na tlačítko odoberať, teraz si užite video. Názor na LGBTQ+. A z veľkej časti to je otázka, ako keby si sama pýtal, si homofób alebo nie. A lebo fakt, proste ako, kto môže povedať niečo špatného na LGBTQ+. Veď to sú ľudia z určitej menšiny, ktorých iní ľudia veľmi často utláčajú, a oni hľadajú jeden v druhom proste podporu a porozumenie a kolektív a partiu a kamarátov. Takže otázka. Čo si myslíš o... A teraz si vymyslíme občianské združenie. Občianské združenie, ktoré združuje obeti domáceho násilia. Čo si myslíš o občianskom združení, ktoré obete domáceho násilia? Že jednoznačne robia prácu, ktorú treba robiť. Treba spolu držať, treba sa hladiť a lízať si rany. Proste ako treba držať spolu, to je fajn. LGBTQ plus není o ničom inom ako o združovaní ľudí, ktorí sa cítia byť utláčaní, proste ako pod skupinu, kde sa dokážu ľudia pochopiť, jeden druhého pohľadiť, jeden druhého objať. Úplne OK. No ale pozor, potom tu máme tých hlupákov, proste, ktorí potrebujú sa pozerať na tých druhých hlupákov, proste ako a hejtiť sa medzi sebou. Ale vieš, oni chodia na tie pochody a oni si tam tie kakaty do seba pchajú pred deťmi, Tuj, to je hnusná. Nie. To není Lagabata Kva Plus. To je pár kokotov medzi veľkou grúpou obetí. Podľa toho nemôžeme hodnotiť všetkých. Halo. Veď to je celá základná vec, ktorú v desiatich rokoch sa snažíme všetkým vysvetliť. Nehodnoť všetkých podľa niektorých. Nie všetci streamery na tejto platforme sú takí zaujímaví, jebnutí, ako ja, nie všetci Rómovia sú takí zlí ako ten jeden, ktorého si stretol, ktorý ťa v škole byl. Proste nie všetci, ja neviem, černoši proste ako sú zlí, aj keď proste ten jeden bol zavretý za vraždu proste a blablabla. Bla, bla. Chápeme sa? Takže to si treba uvedomiť. Proste zabúdame na jednu vec. Logobotokva plus sú len banda obetí ľudí, ktorí chcú jeden druhému byť kamarátmi proste ako a podporou. Nič viac. A áno, sú tam aj kokoti. To je všetko. Takže názor na LGBTQ plus bude vždycky pre každého človeka proste ako pozitívny. Negatívne vnímanie bude niektorých činov, niektorých členov pre každého. A tá otázka proste ako vlastne sa bojluje len na otázku si homofób, lebo homofób bude nemať rád skupinu homosexuálov. Kladme skôr otázku proste ako už keď chceme konkrétne, čo si myslíš o vyčíňaní LGBTQ komunit proste ako ich členov proste na takých a takých akciách. Lebo to je ten názor, na ktorý sa možno pýtaš. Čo to je Q+, v skratke tam začalo byť to LGBT, ste potom pridali to Q ako queer, myslím, že, ak sa nemýlim, a plus proste ako aviacerí, proste L, lesby, G, gay, bisexual je B, T, transgender. Proste ako, chápeš, že každá jedna taká tá sexuálna deviácia, proste ako, uh, abnormalita, proste ako, má svoje písmenko. No ale potom teda sa tam rozhodli ešte pridať to kvečko, queer, akékoľvek teda iné, proste ako, okrem týchto a plus, proste ako, teda všetky. Uh, ale tam zase s tým sa medzi sebou hádajú, pretože to plus by tým pádom malo zaber zaberať aj pedofilov. Oni nechcú pedofilov medzi sebou. Kto by chcel pedofilov medzi sebou? Uh, really? Uh, proste, takže takže, je to strašné, ako lepšia skratka, ako je píše iba JD je GSRM. Gender Sexual Romantic Minorities. Takže pohľavné um, pohlavné sexuálne romantické menšiny. Takže čokoľvek, čo môže byť v týchto kategóriách pohľavia uh, romantiky sexuálneho uh, ako smer, smeru tiež uh, menšinou. Proste to je to GSRM. Yeah.